Tak potom budú aj na zemi? No áno. Však kolenom daj do... Maťko, máte všetko? Nájsť sa bobiky? Posledný zápasy sú tie niečo, jak si hovoril. Posledný zápas. Zase, áno, mám to tak naštelovať. Keď ťa trénoval? Čo? Keď si chodil do Kerberos. Ja si ho mám pozdraviť. Pozdrav trénera. Ja nepoznám. Ťa nepozná? Moc nie, ale tak. Chodil, určite tam. Tak potom neskôr budem chodiť. Budeš chodiť? Hej. No tak to je dobré. Keby som chodil aj do Kerberos, by sme sa tam mohli aj stretávať. Ale fakt radšej ísť s majstrom Európy. Ja mám viacej skúsenosti podľa mňa. Kotleba tiež. No tak, Kotleba tiež, áno. Čo rob? Však lakeť mu daj na chrbát. Poď! Lakeť mu daj. Ja vlastne toto je už na zemi. Som zapomniel, ale som zvykl. Iba Attila zvenul sa video. Dobrú chalostu. On musí... Stačí uškrtiť a vybavený. A neviem, či sa môže škrtiť. Asi môže. Čo robíš? Fú, tá voda tak smrdí. Koľko komárov tu dortí? Čak, ne pri vode, tak takto veď. No? Treba mi No, ešte... Keď som mal na všetky zápasy, tak tam nemám miesto. Ja chcem, aby mi vyšlo miesto na ten. Poviem akože fakt najlepšie byť posledný. Lebo sa rozcvičíš poriadne. Dobre. Bajko, poď. Ale Henton akože dostal dobre to minulý zápas. Najhoršie je sa zdať. Tak radšej nech tam. Najhoršie je sa zdať. A musí tam ten debil stať s kamerou. Môže Čecho dá. Poj. Pravá leva. Počíš? Obidvaja? No jeden Čech. Ten blondák, ne? To je akože tomu fandím teraz. Poď! Poj, vole! Lebo musí tam mať ríč, debil. Nevidím, nezvím. Dostane komár. Potom je to koľko komárov tu je? No, čo? To není vrásne, tak sa nepočíta, že koľko si na zemi.
Čo robí? Ja teraz on ide, čo? Strašne, to vyzerá hrozné. Preto by som nechcel to robiť MMA. Že by si musel takto na ňo liesť. To je strašne buzeránske. No, ja toto si ukázal, ale toto by som fakt, je to strašné buzeránske. Som rybár a ten vás. No. Pozerám. Ale to ne, ale to je divné, keby to nebol šport. Preto by som to aj chcel robiť kvôli tomu. Že musíš na niekoho liezť na nejaké pinto. Čo? No pohode, ale no, ty si na to zvyknutý, no. Tak ale ty si zvyknutý do riti. Vieš čo, ja napríklad pre mňa je nepríjemné, keď musím... Tak áno. Počkaj, teraz ne. Potom, keď je prestávka. Počkaj, idem ja z druhej strany. Ok. Bí! Máš tam nohu.